Tajne som dúfal, že na predstavenie novej generácie Kia Rio nás zoberú do brazílskeho Ria. Nestalo sa, ale za to sa nachádzam na mieste, odkiaľ mám práve do toho brazílskeho Ria najbližšie. Som na najzápadnejšom cípe Európy, v Portugalsku, ktoré sa volá Cabo de Roca. Predlani, teda v roku 2015, predali bezmála 500 000 kusov modelu Rio. Nie je to málo a tak nastal čas, aby prišla nová generácia. Tá uzrela svetlo sveta minulý rok na jeseň v Paríži a musím povedať, že zaujala. Auto sa páči. Za progresívnym dizajnom nielen karosérie, ale aj interiéru stoja kancelárie v Nemecku, v Kalifornii a takisto aj v Kórei. Ako je dobrým zvykom, auto narástlo takmer vo všetkých smeroch. Zámerne hovorím, že vo všetkých, pretože napríklad na výšku sa znížilo o 5 mm. Aj tie ostatné miery sú zanedbateľne na dĺžku tých 15 mm, na šírku 5 mm, ale čo je dôležité, rázvor narastol o 10 mm a teraz má 2580. O čom sa bude najviac polemizovať v prípade 4. generácie modelu Kia Rio, je motorizácia. Pod prednú kapotu sa dostane osvedčená technika, čo na jednej strane nie je zlé. Budú tam 4 benzínové motory, 2 z nich sú celkom nové. Ide o trojvalec s litrovým objemom, ktorý je nastavený na 2 výkonové verzie. Tú slabšiu, v ktorej sedíme aj my, má výkon 73 kW, čo je 100 koní. Tá silnejšia má 88 kW a to je 120 koní. Slabšia verzia má 5-stupňový manuál, silnejšia 6-stupňový manuál. Okrem toho budú v ponuke ešte ďalšie 2 benzínové motory. 1.25, tu sme si vyskúšali v predchádzajúcej generácii, tá má výkon 63 kW a potom je to 1.4 a tá má výkon 73 kW, čo je takisto 100 koní, ako má slabší trojvalec. No a samozrejme nemôžu chýbať ani 2 dízle, 1.4 s 2 výkonmi, 52 a 66 kW. Spriahnuté sú dieselové verzie s 6-stupňovým manuálom. Vpredu najnovšia verzia Tigreho nosa. Charakteristický znak všetkých Kia. Je užšia a dlhšia a spája svetlomety, ktoré sú nanovo vytvarované a charakteristický znak svetlometov je účko vytvorené z LED diód. Nepripomína vám to niečo? Praktická vec. Nemôže chýbať ani odbočovacie svetlo. A ešte taká drobnosť. Hmlovky sú umiestnené vyslovene na kraji nárazníka a keď sa na to pozriem spredu, opticky mám pocit, že rozširujú to auto. Bočná silueta auta zostala zachovaná. Napriek tomu dlhá predná kapota, predný previs je takisto väčší a keď sa na to auto tak pozriem, mám taký pocit, ako keby tak dospelo, dorástlo. A keď sme pri tom boku auta, ak si spomeniete na predchádzajúcu generáciu, posledný C-čkový stĺpik bol širší takmer o 9 cm a tento v 4. generácii je trošku kolmejší. A to má samozrejme vplyv na to, že z auta lepšie vidíme von. Zadok auta, pripomína mi to nejaký model, ale neviem si teraz rýchlo spomenúť, ale keď dostaneme nové Rio na domáci test, mne sa rozsvieti, príde mi to na rozum. Vzadu tento pseudospoiler je súčasťou 5 kufrových dverí a tieto bočné lišty, to je také netradičné pre Kiu, je to kvôli zlepšeniu aerodynamiky. Kufor narastol o 37 litrov, teraz má 325, dvojité dno, ale čím ma trošku sklamali, nemá rezervu. Ak ju chcete, treba si za ňu priplatiť. V tomto aute rezervu mám. V ponuke bude aj automat, ale ten bude len pre štvorvalec benzínový s objemom 1,25 a silnejší diesel dostane podľa všetkého, ešte to nie je celkom potvrdené, 7-stupňové DCT-čko. No a prečo polemizovať? No preto, lebo je tu zase ten trojvalec. Ja viem, emisie, európske normy nepustia, ale nie všetci sú stotožnení s tým, že pod tou prednou kapotou sa bijú tie 3 piesty. Nehovorím, že to auto ide zle s tým trojvalcom, ale už keď som to naštartoval a ten voľnobeh, ako to auto ide,
neviem, nie je to moja šálka kávy. Mal som možnosť vyskúšať si trojvalce, ktoré aj po naštartovaní nemali taký ten svoj charakteristický zvukový prejav. Tento trojvalec je síce na začiatku počuť, ale potom sa to tak nejak ustáli a teraz napríklad ani nie je rozoznať, že či pod prednou kapotou idú 3 alebo 4 piesty. Interiér je celý nový. Nová je palubovka, ktorá je veľmi decentne natočená na mňa, ako na vodiča. Voľne stojaci displej multimediálneho systému. Priznám sa, nie je toto celkom moja šálka kávy. Mne sa to až tak veľmi nepáči, ale zase je to súčasný trend, čiže Kia ide s dobou. V základnom prevedení má 5 palcov, v tomto vyššom prevedení, ako mám ja, má 7 palcov. Čo musím oceniť ja ako starší človek, klimatizáciu alebo ventiláciu si nemusím spúšťať a nastavovať cez multimediálny systém, cez dotykový displej, sú tu tlačidlá, nie je ich zase tak veľa, čiže počas jazdy bez problémov nájdem to, čo potrebujem. Ja ako vodič v 4. generácii mám k dispozícii nový volant, je hrubší, obšitý kožou v tej vyššej výbave. Nová je aj grafika budíkov. Mám pocit, ak si dobre pamätám na tú predchádzajúcu generáciu, že to nebolo až natoľko prehľadné, ako je to teraz. Pekne to teraz svieti, takže aj ja s okuliarmi dobre na to vidím. Dynamika. Priznám sa, že som bol celkom príjemne prekvapený. Do 2000 otáčok sa nedieje v podstate nič. Keď ručička na otáčkomery prejde hranicu 2000, začne turbo zaberať a vtedy je úplne jedno tomu trojvalcu, že či ide do kopca, či ide po diaľnici, pekne sa zoberie a to auto ťahá. Spotreba, auto má najazdených 1200 km, no čo mám povedať. Podľa papierov priemerka by mala byť 4,5 litra. Jazdné vlastnosti. Už predchádzajúca generácia ma celkom zaujala. Nič nebúchalo, nič neklepalo. Jasné, nie je to pretekárske auto, je to auto postavené na to, aby fungovalo v meste. A tak sa aj správa. V tomto prípade, čo musím povedať, využili konštruktéri 51% vysokopevnostnej ocele v porovnaní s predchádzajúcou generáciou, kde bolo 33. To znamená, že sa znížila hmotnosť. Tým pádom mohli trošičku experimentovať aj čo sa týka podvozku. Inak sú nastavené tlmiče, inak sú nastavené prúžiny a myslím si, že 4. generácia sa v porovnaní s tou 3. správa v zákrutách pri tých ostrejších prejazdoch trošku lepšie. Priestorové pomery. Nesedí sa mi tu zle. Mám tu dosť miesta. Jediná vec, ktorá mi tu vadí, myslím, že sedák by pokojne mohol byť o niečo dlhší. Ale to je zase vec názoru, pretože predsa len ja mám necelý 1,90 m, trošku dlhšie nohy, takže keď tu bude sedieť nejaká mamička, myslím si, že bude celkom spokojná. So svojou výškou nemám ani vzadu problémy, dokonca aj na kolená tu mám dosť miesta. Nebudem riešiť to, že či mám stehna opreté, pretože tu vzadu v aute B segmentu to myslím, že nie je až také podstatné. Sedím tu vzadu dosť taký výstretý, nemyslím si, že by som takto štandardne cestoval. Napriek tomu nad hlavou ešte stále mám dosť priestoru. Čím sa v Kii radi pochvália, vzadu je zástrčka na USB, ale pozor, to je len na nabíjanie. Skúsil som si aj rozbitejšiu cestu, takú povedal by som slovenskú. Auto je obuté na 17-palcových veľkých kolesách a čakal som, čo bude. Čakal som, že to bude búchať, čakal som, že budú rázy od tých kolies do karosérie. Priatelia, nič také sa nekonalo. To auto to krásne vyžehlilo a pekne som prešiel cez všetko. Žiadny problém. Úspešnosť 4. generácie modelu Kia Rio bude závisieť od toho, ako domáci importér nastaví ceny. Ak bude pokračovať v tom nastúpenom trende, myslím si, že o úspech je postarané. No a mňa osobne to auto skutočne zaujalo a verím tomu, že zaujme v rámci redakčného testu aj niektorého z mojich kolegov.